Preberáme životy mnohých ľudí, ktorí sa stretli s Bohom. Videli sme mnoho takých príkladov v Novej zmluve. A nejako aj pod vplyvom včerajšieho dňa, keď sme hovorili o Beteli, som dostal na srdce, aby sme sa viacej zaujali Jakobom a tým dejom, keď sa mu Boh zjavil. Keď mu Boh preukázal milosť, keď mu ukázal, ako ho má rád, ako je verný Boh, jeho otcom a že aj pre neho má plán. Ten dej je zapísaný v 1. knihe Mojžišovej, 28. kapitoli a budeme čítať od 10. verša do konca, do 22. verša. 28. kapitola, 1. kniha Mojžišova, od 10. verša. A Jakob vyšiel z Beršeby a išiel do Charana. A nadišiel na nejaké miesto a nocoval tam, pretože bolo slnce zapadlo. A vzal z kameňov, ktoré boli na mieste, a položil si pod hlavu a ľahol si na tom mieste spať. A snívalo sa mu, že hľa, rebrík bol postavený na zem, ktorého vrch dosahoval do neba. A hľa, anjeli Boží vystupovali a zostupovali po ňom. A hľa, Hospodin stál nad ním a riekol, ja som Hospodin, Boh Abraháma, tvojho otca, a Boh Izáka. Zem, na ktorej ležíš, dám tebe a tvojmu semenu. A tvojho semena bude ako prachu zeme. A rozmôžeš sa na západ, k moru, na východ, na sever, na juh. A požehnané budú v tebe všetky čelade zeme a v tvojom semene. A hľa, ja som s tebou a budem ťa chrániť všade, kamkoľvek pôjdeš. A navrátim ťa do tejto zeme, lebo ťa neopustím, dokiaľ len nevykonám toho, čo som ti hovoril. A Jakob sa prebudil zo svojho sna a povedal, naozaj je Hospodin na tomto mieste. A ja som nevedel o tom. A bál sa a povedal, aké strašné je toto miesto. Toto nie je iné ako dom Boží. A toto je brána nebies. Jakob stál skoro ráno a vzal kameň, ktorý si bol položil pod hlavu a postavil ho za pamätný stĺp a na jeho vrch nalil oleja. A nazval meno toho miesta Bet-El, čiže dom Boží, ale prvo bolo meno toho miesta Lúz. Vtedy sľúbil Jakob sľub a povedal, ak bude Boh so mnou a bude ma chrániť na tejto ceste, ktorou idem, a dá mi chleba jesť a rúcho odiať sa, a navrátim sa v pokoji do domu svojho otca, bude mi Hospodin Bohom. A tento kameň, ktorý som postavil na pamiatku, bude domom Božím. A zo všetkého, čo mi dáš, o Bože, dám ti istotne desatinu. Prednedávno sme počúvali výklad a tlmočenie a preberanie patriarchov Abraháma, Izáka, Jakoba a neskôršie Jozefa. Určite je dobre si pripomínať z takýchto hrdinov viery, ako to Boh jednal s nimi. Ako sa im zjavoval. Prvo Abrahámovi, človekovi, ktorý bol pohan, ktorý nepoznal Boha, ale ktorý počul Božie povolanie. A odozval sa, uveril Bohu a to sa mu pripočítalo za spravodlivosť. Zobral si Boha za slovo. Veril, že to, čo Boh povedal, je pravda. Veril jeho zasľúbeniam. Bol ten prvý patriarch, Boh Abrahámov, Izákov a Jakobov. Prvý bol Abraham, otec viery. Aj náš otec viery. A vieme, že z viery v
všetci sú spasení. Veriť Božie slovo, veriť Božie zasľúbenie, veriť Božie pravdy, veriť, čo to Boh hovorí, je tak. A spoľahnúť sa na Neho. A ísť s Bohom potom. Vieme, že ani jeden patriarch nebol dokonalý, mal svoje nedostatky, hriechy, sklamania. A keď preberáme také životy Božích hrdinov, nemôžeme si nevšimnúť, ako je Boh verný a človek neverný. Ako iniciatíva toho vzťahu je z Božej strane. Nie, že Abraham hľadal Boha, Boh ho oslovil. Nie to spravodlivého ani jedného, kto hľadá Boha, hovorí Božie slovo. Ale Boh je ten iniciátor. Boh, ktorý nás utvoril, ako mnohokrát spomíname, pre seba. On nás aj sprevádza. On ide za nami. Išiel za Abrahamom, za Izákom a teraz aj za Jakobom. A Jakob mal poznať Boha, čo sa vraví z prvej ruke. Nie za to, že mu jeho dedo Abraham povedal o ňom, alebo jeho otec Izák, ale že on to sám zažil. Zaujímavé, ako Jakub hovorí o Bohu, nie ako o svojom Bohu v predchádzajúcich kapitolách. Všimnime si, nemusíte si hľadať. Vieme ten dej, keď Jakub oklamal svojho otca Izáka. Čo sa to stalo? Jakob povedal svojmu otcovi, ja som Ezav. Aké klamstvo. Falošné predstavenie. Predstavuje sa ako brat. Ja som Ezav, tvoj prvorodený. Urobil som tak, ako si mi hovoril. Staň, prosím, sadni si a jedz to, čo som ulovil, aby ma požehnala tvoja duša. Jakob klamár. A Izak povedal svojmu synovi, čo to, že si tak rýchle našiel môj synu? A on odpovedal, všimnime si, lebo Hospodin, tvoj Boh, to spôsobil, aby mi nadešlo. Hovorí o Bohu, tvoj Boh mi tak požehnal. Neviem, čo mu všetko Izák hovoril, ako mu hovoril, ako to sa stalo s Abrahamom, s Jakobovým dedom, ako to Abraham rozprával Izákovi aj svojmu vnukovi, ako počul ten hlas Úr v Chaldejskom, ako ho povolal, aké zasľúbenia zvláštne mu dal. Ale Jakob nevedel osobne, z prvej ruky. Hovorí, tvoj Boh to spôsobil, aby mi nadešlo. A Izák povedal Jakobovi, nože, poď blíže, aby som ťa ohmatal, môj synu, či si ty môj syn, Ezav, či nie. A Jakob pristúpil Izákovi, svojmu otcovi, ktorý ho ohmatal, povedal, hlas je Jakobom, ruky sú ruky Ezavove, vieme, ako prišiel tak, a že mal chlpaté ruky, tak si zobral nejaké kože tam. Jakob klamár. A to musel ťažko zaplatiť za to klamstvo. Čo sa odohrávalo aj v srdci, v myšlienkách Izáka? Nevieme. Ako ho oklamal? Môj vlastný syn ma tak oklamal. Ja som dal požehnanie, to stojí. Ľúči si sa, cítil sklamaný. Či dobre nevychoval svojho syna? A čo Rebeka? To bol jej miláčik. Bol tu problém v rodine, že otec mal radi Ezava, Rebeka, matka, mala radi Jakoba. Ezav bol na poli, bol veľmi schopný lovec. Kým Jakub, čo sa povedal, len ťahal sa v kuchyni, bol pri maminky, učil sa variť.
A čo Ezav? Vieme, ako to bolo, že? Keď otec zomre, ja ho zabijem. Nebolo by to prvýkrát, že brat brata zabil. Aká ťažká chvíľa aj teraz pre Jakoba, keď musí bežať do svojho domu, opúšťa oca, ktorý sa cíti sklamaný, opúšťa matku, ktorá sa veľmi trápi, čo bude s ním, a aj brata, ktorý ho chce zabiť. A je sám. A to je dobrý moment, keď sme sami, aby Boh zasiahol, aby Boh zastavil, aby Boh oslovil. Keď sme o samote, keď sme v problémoch, kedy Boh je možno nám najbližší a aj najlepšie sme naladení počúvať Boží hlas. Teda Jakob z takejto situácii, vidíme, beží tam do domu svojej matky, kde podľa rady svojich rodičov, aby si nebral za ženu dcér kananejských, ale zo svojho rodu, tak ide tam. Je veľmi unavený, nemá voľaký motel, aby sa tam umiestnil, ale na, čo by sme povedali, na holom poli, pod vedrým nebom. Vzal s kameňom, pod hlavu, ľahol si spať. A hľa, snívalo sa mu. Tento sen prišiel od Boha. Boh mnohokrát v starej zmluve vidím, ako prehovorí cez zvláštny sen. Či faraónovi, Jakobovi, kráľovi Nebukadnezarovi a iným. Aký zaujímavý sen. Rebrík bol postavený na zem. A ktorý vrch dosahoval do neba. Ale anjeli Boží vystupovali, zostupovali po ňom. Tu je akoby jedna väza. Spojenie neba a zeme. Tento rebrík je postavený na zemi, ale siaha až do neba. Vieme, že človek vystavil budovu, vystavil babylonskú vežu, aby dosiahol Boha. Ale tu Boh postavuje rebrík. Postavuje to spojenie. A 13. veži hovorí, a hľa, Hospodin stál nad ním. Hospodin je nad tým rebríkom, Hospodin je v nebi, Jakub je na zemi. Ale tu je spojenie. A vieme, v novej zmluve nám to veľmi jasne hovorí, kto je to spojenie. Nie čo je spojenie, ale kto je spojenie. Pán Ježiš neskôršie akoby na túto udalosť hovoril jednému z nasledovníkov, ktorého povolal, a budeme si neskôršie čítať. Ale sami o to vidieť, Hospodin je nad ním. Hospodin vidí jeho situáciu. Poznal Abraháma, poznal Izáka, pozná aj Jakoba. A tak určite Boh pozná teba a mňa. Boh je z hora, on sa díva, on vidí. A Jakoba ako beží z domu. Na aké je ceste? A ho oslovuje. Je to milosť Božia. Nie, že si Jakob to žiadal, hľadal, ale Boh je iniciátorom. Boh dáva tento sen. Boh ho oslovuje. A dáva mu krásne zasľúbenia. Nerobí. Boh bezpodmienečne niečo zasľubuje. Tu nie je, Jakob, ty si to zaslúžil, za to, že si sa takto správal, ja ťa teraz idem odmeniť. On ho jednoducho oslovuje. Ako ho oslovuje, čo mu hovorí?
Hovorí mu, ja som Hospodin. Ja som Hospodin, Boh Abraháma. Ja som Hospodin, Jahve. To je zvláštne meno, ktorým sa Boh neskôršie zjavil, oslovil Mojžiša. Ale tu navidíme tú blízkosť suverenného Boha, ktorý je nad ním, ktorý hľadí z hora, ktorý sa díva na Jakoba a hovorí, ja som Boh Abraháma, tvojho otca, Boh Izáka. Ja chcem, aby si ma poznal. Ja ťa teraz ostolujem. A čo ešte zasľubuje? Nasledovný bod hovorí, ja dám. Dám tebe i tvojmu semenu zem, na ktorej ležíš. Boh zasľúbil Abrahamovi požehnanie, že mu dá tú krajinu, že ho požehná, a že mu dá semeno, že bude z neho veľký národ a že všetky národy budú požehnané skrze neho. Ja dám. To nebude tvoje dielo, ty sa budeš usilovať, viem, ako sa usiloval, mať bohatstvo. Viem, ako u Lábana neskôršie pracoval za jednu ženu, za druhú ženu, za statok 20 rokov. 20 rokov veľmi chytro prebehlo. Boh neskôršie povoláva naspäť ku Betelu. Ale toto zasľúbenie Bože, ja dám tebe a tvojmu semenu. A tvojho semenu bude ako prachu zeme, rozmnožeš sa na západ a tak ďalej. A v tebe budú všetky čeľade zeme požehnané. Vieme, ako Ezau túžil po požehnaní otcovom. Jakob oklamal svojho otca a získal to požehnanie, to zasľúbenie. A vieme, ako Ezau, no oče, aj ja chcem, daj aj mne. Zaujímav, možno sme si všimli, že skrze Jakoba, skrze toto Božie zasľúbenie Abrahamovi, Izákovi, Jakobovi, Ezau môže byť požehnaný. Aj všetci veriaci toho istého Boha, ktorý je nad ním, ktorý spravuje, ktorý riadi, ktorý vie, upravuje kroky človeka. Ja ti dám. Robil voľačo Jakob nad tým? Vieme, ako bol taký lstivý, mal svoje metódy získať. Ale nad tým všetkým je Boh. Boh, ktorý dáva. Tak asi, aj ty si uvedomeš, čokoľvek máš, nie že si ty získal, nie že si ty zarobil, nie že si ty niečo robil, Boh dal. Boh dáva, Boh požehnáva. To je z jeho milosti. A ďalšie zasľúbenie je to, že on bude s ním. Ja som s tebou. Hľa, ja som s tebou. Bol sami. Sám. Tak. No, Miky má pravo. Sami, keď sú viacerí, sám je jedinečný. Nie. Jakub nie je sám. Aj keď išiel na cestu sám, nikto nebol s ním na pustom mieste. Tvrdý vankúš. Ale zvláštne Božie zasľúbenie. Ja som s tebou. A to je dôležité. Kto je s tebou? Ten Boh Abraham, ten verný Boh, ten silný Boh, ten, ktorý je nad tým rebríkom, ktorý hľadí z neba. Ja som s tebou. Ja budem s tebou. To neskôršie aj Jakub vyznával. Boh, ktorý bol so mňou. A ktorý bude so mňou. A ktorý je so mňou. Neohraničený časom, priestorom. Či nie je to
Veľké požehnanie pre nás, keď vieme, Boh je so mnou. Boh ma miluje. Boh má ma rád. A keď je On so mnou, potom sa nemusím báť. A ďalší bod hovorí, ja ťa budem chrániť. Budem ťa chrániť. Si nebezpečí? Bežíš od svojho brata? Ja ťa budem chrániť. Vieme, ako sa bál, aj keď sa vrácal po viac ako 20 rokov neskôršie a ešte všetko získal. Bál sa. Ako sa jeho brat bude teraz voči nemu správať? Či zaútočí na neho? Či ho zabije? Boh ho ochraňoval. Nebolo to, že Jakub mal armádu, že ho jeho sluhovia budú brániť. Ja ťa ochránim. Aj cez prekážky, aj cez mnohé problémy. Ja ťa budem chrániť. Ja budem s tebou. Bratia, sestri, čokoľvek sa aj nám stáva. Čokoľvek Boh dovolí, sme predsa chránení ním. A nič sa nestáva bez jeho dopustenia, aj vedomia. Čokoľvek sa nám stáva, ten Boh, ktorý je nad hore, vidí moju situáciu, vidí tvoju situáciu, vidí tvoj problém a oslovuje ťa. A čo ešte, keď ťa budem chrániť? Ja ťa aj dovediem. Ja splním svoje sľuby. Ja ťa neopustím. Ďalší bod za tým, ja ťa chrániť budem, ja ťa navrátim do tohto mesta. Navrátim ťa do tejto zeme. Čerpme si z jeden veršíkov, ktorý som tak si pripomínal, kdekoľvek sa spomína Betel, 31. kapitoli, Boh oslovuje. Ja som ten silný Boh, tu ho uhodím z Betela, ale môže byť aj Boh Betela. Kde si pomazal pamätný kameň, kde si mi slúbil sľub. Ja som Boh Betela. Ja ťa navrátim na toto miesto, kde teraz oddychuješ, si bežíš, ale prídeš naspäť. Po mnohých rokoch ja ťa budem chrániť, ale prídeš naspäť. A toto bude tvoje krajina. Toto je tvoja krajina. Kdekoľvek pozrieš, na východ, západ, sever, juh, ja ťa požehnám. Ja ťa navrátim. To bola jeho tuzemská domovina. A kde nás Boh navráti? Do našej nebeskej domovine. Všetci, ktorí mu uverili, ktorí ho zobrali za slovo, ktorí sme znovu zrodení z ducha Božieho od Boha, jedno dňa sa aj stretneme s ním, tej našej novej domovine. Ja ťa navrátim. To je bezpodmienečné Božie zasľúbenia. Jakob si to nezaslúžil. Ale Boh mu tak hovorí. Nedáva nejaké podmienky. On je suverén. On si tak z milosti volil. A ďalší bod nachádzame, že ťa neopustí, dokiaľ nevykoná všetko to, čo hovorím. Lebo ťa neopustím, dokiaľ len nevykonám toho, čo som ti hovoril. Tu vidíme tú Božiu vernosť. On, čo rozhodol, to aj splní. Pri Abrahamovi, Izákovi, Jakobovi, Jozefovi, Dávidovi. A pri každom, ktorý mu verí. Ktorý zobral Boha za slova. Aké krásne, bezpodmienečné Božie zasľúbenia. A teraz vidíme jeden kontrast. Vidíme Jakoba,
ktorý odpovedá. Ale ako odpovedá? Jakob má podmienky. Ako by všetko toto počul, a potom hovorí, ak, ten prvý bod, ak bude Boh so mnou. Sľúbil Boh, že bude s ním? Tak sme čítali. Teraz je, no ak budeš so mnou. Vidíme, ako je človek spor. Pomalý veriť Bohu. Počuje Božie slovo, ale či je to naozaj tak? Tu je ten duchovný boj, ktorý každý vedie. Či naozaj Boh tak hovorí? Môžem sa spoľahnúť na neho? Bude Boh so mnou? Naozaj je to tak? Ak bude Boh so mnou? Presne to, čo Boh povedal, že tak bude, ako by Jakob pochyboval. S tým sa každý z nás nejako boríme. Či môžeme v každej chvíli veriť, vedieť, že Boh je so mňou? Ďalej hovorí, ak ma bude chrániť, sľúbil Boh, že ho bude chrániť? Presne tak hovorí. Ja ťa budem chrániť. Aj keď išiel k Lábanovi, aj keď bežal od Lábana, Boh ho ochraňoval. Vieme, ako Boh reagoval Lábanovi. Nie, aby si mu voľa čo zle spravil. Boh ho chránil. Neskôršie to Jakub skúsil a videl, že to naozaj tak, že Boh ochránil. Ale tu na počiatku svojho duchovného života, no, ak je to tak, ak ma budeš chrániť. A znovu nasledovný bod hovorí, ak mi dá. Boh mu sľúbil zem, Boh mu sľúbil semeno. Ak mi dá chleba, ak mi dá rúch, ak sa postará o moje jedlo a oblečenie. Ako Pán Ježiš hovorí v svojej kázni na hore. To iba neveriaci žiadajú. Chleba a rúcho, odev. Hľadajte najprv kráľovstvo Božie a to ostatné. I ten chlieb, i to odplečenie. Boh sa postará. Boh dá. Mal Jakub dostatočne chleba? Oblečenia? Mal. Aj keď neskôršie prežíval krízu, vieme, že bola hlad, Boh sa postaral cez Jozefa, jeho syna, aby nebol hladný. Boh sa postaral. A ďalej hovorí, ak ma navráti. Ak ma navráti? Skutočne ho vrátil? Áno. Aj pri tomto mieste, na tomto mieste, Bétel, dom Boží, ktorý ho tak pomenoval, Boh Bétela, Boh z Bétela, ho doviedol práve na toto miesto. Navrátil ho. To, čo zasľúbil, aj splnil. A vieme, ako poženal jeho semeno, aký jej národ, kmene izraelské 12, vyšli jeho lona. A potom hovorí, potom ti dám. Dám ti desiatok. Dám ti istotne desatinu. Mohli by sme povedať, no, prečo len desatinu? Vieme, že aj Izraeli ten desiatok Boh dal, aby Boží ľud dal pre levito, pre službu. My sme vyzvaní viacej než desatinu dávať. A zaujímavé, možno v jednom komentáre som prečítal nasledovný bod, vlastne ešte, že možno správnejšia modlitba by vyzeralo
takto. Oveľa lepšie by bolo, keby sa Jakub modlil takto. Pretože si mi sľúbil, že budeš so mnou. A budeš ma strážiť, čiže ochrániš ma. A postaráš sa o všetky moje potreby, či to jedlo, či ten odev. A privedieš ma späť do krajiny, ktorú si prisahal dať mojim otcom a mne. Budem úplne tvoj, Bože. Budem úplne tvoj. Bratia, sestry, koľko sme úplne Boží. Boh nás oslovil, Boh nás zastavil, Boh nám preukázal milosť, lásku. Máme krásne Božie zasľúbenie, že sa postará o nás. Postaral sa o naše spasenie, o naše vykúpenie. Zabezpečil nám nebeskú domovinu. Sme jeho ľud. My, ktorí sme neboli ani ľudom, ktorí sme boli v tme, teraz sme vo svetle. Máme pevné Božie zasľúbenia. Jakub mal starozákonní proroci, hrdinovia viery. Aj my máme pevné Božie slovo, ktorého sa chceme pridržať a veriť mu. Ako som aj včera spomenul, nielen Betel ako geografické mesto, ale ja ako osoba, moje telo ako chrám Svätého Ducha, ako dom Boží. Boh je so mňou. Boh je pri mne, Boh je nado mňou. Boh chce, aby som bol celkom úplne jeho osobou, posvetený jemu. Boh chce poženať aj druhých skrze nás. Aká bola reakcia Jakubova, keď sa prebudil? Keď sa Jakub prebudil zo svojho sna, bol naozaj je Hospodin na tomto mieste. Ja som nevedel o tom. A bál sa. Povedal, aké strašné je toto miesto. Toto nie je iné ako dom Boží. A toto je brána nebies. Aké strašné je toto miesto. Nešiel vojako hneď oduševlený, radosne uvedomil si, je Boh tu. To je strašné. Boh ma oslovil. Boh môjho otca, dedu, ktorého som ja dosiaľ nepoznal. Teraz sa aj mne zjavil. Z milosti. Nie, že som ja to hľadal, želal si. Boh vstúpil. Ten, ktorý je nad tým rebríkom. A ako som povedal, aj Pán Ježiš akoby citoval niečo z tohto deju, keď hovoril Natanaelovi. Evangelium Jána, 1. kapitola. Keď Natanael odpovedal, riekol mu, Rabi, ty si ten Syn Boží, ty si ten kráľ Izraelov. Ten, ktorý aj skrze Jakuba vyšiel. Skrze Dávida. Skrze Abraháma. Ten rodokmeň, vidíme, ako Matúš cituje, hovorí, ako fyzicky Pán Ježiš prišiel. Ten rebrík, ktorý je na zemi. Hovorí tak obrazne, áno, Pán Ježiš je tu na zemi. Prišiel, vtelil sa. Ale skrze neho je ten prístup, je to spojenie s nebom. Ježiš odpovedal riekol mu, pretože som ti povedal, videl som ťa pod tým fíkom, veríš? Videl Jakoba tam v Beteli? Videl, ako leží, ako má kameň za vankúš? Vedel o ňom, ako beží? Oslovilo. Pán Ježiš videl aj Natanaela. Prečo bol pod tým fíkom? Presne poznal jeho situáciu. A je väčšie veci, ako to uvidíš. A ďalej mu povedal, ámeň, ámeň vám hovorím, že odteraz uvidíte nebo otvorené, anielo Božích vystupovať a zostupovať na Syna človeka. Na to najhovorí, ty si Syn Boží. A Pán Ježiš odpovedá tým obľúbeným titulom
po sebe syn človeka. Syn človeka, syn Boží. Ten rebrík, to spojenie s Bohom. Milosť Božia zjavená v Ježišovi. Zjavená aj mne, aj tebe. Ten, ktorý bdie, ktorý je nad zemou, ktorý je nad každým životom, ktorý je verný. Aj nás, aj dnes uisťuje. Ja som ten verný Boh. A ja vás zoberiem k sebe. Po zasľúbenie Pána Ježiša k svojim učeníkom. Idem, aby som vám pripravil miesto. A zoberiem vás, aby ste boli tam, kde som a ja. Veríme tomu? Vyzerá nám to ako naučná fantastika. A ak sme znovu zrodení z Božia ducha, užite, veríme všetkému, čo píše v tejto knihe, Svätej Božej knihy. Všetké deje, ktoré sú zapísané, aj o Jakobovi, ako ho Boh oslovil skrze sen. Je to pravda. A Boh poženal i nás, ktorí žijeme dnes, Petrovci, skrze vieru Abraháma, Izáka, Jakoba. Nie, že sme my to hľadali. Boh nás hľadal. Boh teba hľadal. Boh išiel za tebou, ide za mňou, aby nás zobral zo sebou. A ak mu veríme, je to akoby každodenný boj, či budem dôverať Bohu, či si vec zoberiem do svojej ruky, ja to budem sa usilovať. Viem, ako Jakub veľa toho sa usiloval samý spraviť, aj sa mu darilo. Ale nadovšetko, nad tým všetkým vidíme suverénneho Boha, suverénneho Pána, ktorý nás miluje. Nech nás aj toto slovo povzbudzuje, aby sme zostávali na tom správnom kurse. Spojení skrze Pána Ježiša s nebom, s našim nebeským Otcom. Aby sme mu vždycky dôverovali. Vedeli, že nás On dovedie na cieľ. Dovedie nás do neba. Privedie nás, predstaví nás svojmu Otcovi ako dokonalú cirkev, bez vady, bez škvrny. To je strašné mesto. Mať dočinenia so živým Bohom. Určite k nám spôsobuje tú bázeň, svetú bázeň. Že sa nás dotýka Tvorca neba a zeme. Postavme na modlitbu. Pane Ježišu, sme vďační, že si ty ten rebrík, to spojenie medzi zemou a nebom. Boh, ktorý si verný, milostivý, láskavý, čia krv tiekla na Golgote, aby nás vykúpila, aby nás zachránila. Pane, ďakujem ti, že si nás tak veľmi miloval a že si svoju lásku tak jasne dokázal na kríži. Ďakujeme ti aj tohto večera, že znovu môžeme z tvojho slova vidieť, ako si oslovil, ako si zastavil človeka na svojej ceste, ktorý ťa nepoznal iba z tej druhej ruky. Ale ty chceš, aby sme každý z nás osobne teba poznávali, osobne teba milovali a odovzdávali celý svoj život. Lebo tebe patrí nielen nejaký desiatok, patrí ti všetko, čo si nám dal. Pane, ďakujeme ti za tieto chvíle, ktoré nám dávaš na zemi žiť. Tak, Pane, dávame sa do tvojej ruky a ďakujeme ti, že nás prevádza, že si s nami až do konca dní. Amen. Kotva. V čase, keď stráca sa môj zrak, istotu chce pohltiť čierny mrak. Keď ma desí skúšok príval, vtedy pohľad hore dvíhať smiem. K tebe, Bože, zrak viery upieram. Tam nádej nachádzam. V čase, keď sluch slabne, keď životná šťava vadne,
Tvoj duch, Bože, aj vtedy nado mnou vládne. Dvíha ma, keď telo nevládze. Len ty sám nepoznáš medze. Keď mojim krokom začína chýbať svižnosť, keď na perách sa stále viac objavuje sťažnosť, vtedy chcem dúfať v teba, Bože, viac ako čo si pamätá moja minulosť. Ty si, Bože, od vekov moja skala. V tebe je život a sila moja stála. Veď ty si od pradávna. Len ty poznáš hĺbku bytia môjho. Len ty, Bože, si bol a navždy budeš kotvou života celého.